Ja by som chcel privítať všetkých pri novom videu. Máme asi 20 minút, ideme po Karin, lebo ideme do Malibu točiť klip hudobný pre ňu. Ale to uvidíte v ďalšom videu. A v tomto videu ste videli, že vedľa mňa sedí, alebo vidíte Marcel. Zdravím, zdravím lidi. A takisto Marcel bol v predošlom videu, teraz čo sme dali tú nočnú jazdu. Takže ja som chcel tak dodatočne niečo povedať, pár slov k tomu videu. A ešte aj Marcel sa nám vyjadrí k tomu ukradnutému Porsche. Ale najprv, máš dobré tričko, to je obľúbená farba tvoja. Výborný, to si trefil výborne. Ale máme rovnaké trička, iba inú farbu a pozerám, že normálne celý interiér žiari tu a jak sa to odráža celé z toho tvojho trička. A predtým, než sa dostaneme k tomu, sedíme v 750-ke, nový daily driver kožený. Výborný, výborný. Solidné, ne? Taká sedma v komplet fullke. Je presne tak, jak má být. Strašně pohodlná jízda, skvělá. Když chceš, je svižná, výborný to auto je. A je dobře je naložený, má je to dobrá komplet. Kombinace. Výborný to je, fakt výborný to je. Já chcem vlastně o tomto autě urobit samostatné video, protože v posledních pár měsíců nejdelší můj daily driver za posledních 6 měsíců byl Range Rover, respektive mal jsem jich několik, ale jako Range Rover velký kompresorový. Milujem to auto. Sem tam som jazdil aj s Makanami pomedzi to a teraz som sa rozhodol to vymeniť a toto bude na nejaký čas teda môj nový daily driver 750-ka Ičko z 2017 v komplet plnej výbave, ale toto auto si zblízka ukážeme neskôr, takže len aby ste vedeli, v čom sedíme. No a teraz celkom dobré ohlasy na to video z nočnej jazdy, čo povieš? To bylo tak ako ja, pretože som tam byl, tak musím říct, že to byla jedna z nejlepších jízd večerních, co jsme kdy byli. Škoda, škoda, že nám nevyšlo lepší auto, že by byla větší sranda, že bys jim to tam předvedl, to driftování. No, ale tak byli jsme s Kary, ne s Larisou. Ale tak oni stejně odešli, takže jako jsme tam byli ve finále stejně sami. Ale bylo to super, bylo to super, pobavili jsme se, fakt to bylo fakt parádní, fakt parádní. Předtím to byla taková, že ne, že nuda, ale nemělo to ten vibe. Tenhle večer byl super a já doufám, že další se povede ve stejném stylu a že my tam nalítneme už lepším. Ale to predošlé, video, pro těch, čo ho neviděli, má dost veľa vidění. Tak, čo jsme tam byli s tím C-čkom 580 koňovým, tak to video má, já nevím, 150, 200 tisíc možno už vidění. Fakt, čiže jako populárné jsou všechny tyto nočné videa. A hlavně je to fakt zábava. Jako přál bych vám všem tohle zažít, co máte rádi auta, srazy, kecat s lidma. To je přesně Kalifornie, tak jak má být. Abyste si užili ty jízdy, pokec s lidma, super holky, super káry. Masakr, masakr, masakr. Je to také, no, že to se velmi neděje nikdy jinde, lebo právě to... Možná bys mohl udělat soutěž, kamaráde. Mohl bys udělat soutěž pro někoho, že by se tady ukázal a že by ho vzal na ty jízdy a že by si to zažil na vlastní kůži, vybral by si auto, ty by si vzal káru a dali byste videjko a taky slyšet někoho prostě ze Slovenska nebo z Čech, jaký on z toho má, jakoby ten pocit z toho, víš, z té jízdy tady a z té atmosféry těch autičkářů tady, jak to tady maká. Hej, ale tak to by nebylo úplně jednoduché na organizaci. A tak nebo... jako dej tomu čas, ale jako... Není nápad to nie je zlý, možno sem niekoho prinieš, ale John také nejaké veci robil, ne Marianek, sa mi zdá, že on nejakých tu si nosí fanúšikov sem tam, no, tak alebo niekoho. Asi nemyslím, že to je zlý nápad pro kohokoliv, kdo tady točí nejaký content, protože to je takový, to děkuju těm fanouškům. Jo, ale tak ja robím aj iné veci, nelen točím content a tiež ako musím aj reálne sa na to dívať, že koľko by som sa mohol tomu človeku venovať a tak ďalej. Ale ako tým netvrdím, že sa mi tá idea nepáči, ako páči sa mi to samozrejme, bo stále vrem, že v tom sme všetci spolu, ale tak musí to byť aj zrealizovateľné tak prirodzene proste. Ale jazda bola dobrá. Super to bolo. Super. Tá druhá lokácia bola uzavretá policajtami, čiže tam sme sa nedostali. Nevadí, ale to vybehol. Finále na tom parkáči, to ako stálo za to. Fakt jediná škoda byla, že ty si tam nevzal tú V10. A tak v Lidli by sme to tam zapalili. Ty vole! To já ti říkám, to ještě neviděli pacienta, kdyby ty jsi tam vlítl s tou V10. To... Já jsem měl, můj nejoblíbenější řidič byl ten v tom traku. Ten Mexičan, to byl frajer, ten jako v tom traku to není easy to dělat, jakože. Protože to jsou všechno automaty. Takže jako masakr, masakr. Ale některý lidé písali, že je to také, jak to povedať, trošku hejtovali, že každý se vytočí na parkovisku, že to není skutečné driftování, čo aj mají.
pravdu, ako keby, hej, lebo není to, že je pozatajčka. Musíte si uvědomit, ale, že tady to ale je tam fun. Na tom mieste. Tohle to je zábava. Ta atmosféra, jaká bola vo vzduchu. Ano, to není nějaké, jakože se tam předvádí, jako ve smyslu, kdo umí, neumí, je to jenom pro zábavu. No, ale, tak například ty si stal obďaleč trošku, no, hej. No, protože nevěří mladý kluci, ty vole, víš co, on to tam hodí. Viděl, jak odkáčil? Není dobrý být blízko. Auto mu skočí a vlítne do davu. No ale čo chcem povedať, že presne to boli taký ako keby vo vzduchu ten element toho, že tam bolo trochu také strach, napätie, že to bola taká ako divočina docela, no. Tak to má být, ne? Že to není ako úplne, si na okruhu a vidíš auto, jak driftujú, podívejte ale... Podívejte se, nemôžete hejtovať něco, co jako nemáte tu skúsenosť s tým... Na vlastnej koži, ano, tam bola vo vzduchu ako riadna elektrika, čo tým chcem povedať. Masakr, to by všichni, co tu máte rádi, co sledujete tady Kozovo kanál, abyste si to užili do maxima. No já skoro hovorím o takých tých viac profesionáloch, čo pretekajú, alebo čo, ja neviem, novinári, alebo takí ľudia, čo jasne. Trošku sa na to dívajú z toho pohľadu, ako starších ľudí a profesionálnejšie, že na parkovisko, cirkus, ale ja čo chcem povedať, že ako zážitok a to, čo bolo vo vzduchu tam na tom mieste, lebo ja som tiež už starší, hej, tiež keď vidím na koho sa krútiť na parkovisku, no tak to není úplne nejaký zázrak, ale patrí to k tomu. Ale tá celá ten event, jak bol a to, čo sa dialo okolo toho, ako jako vemte bolo si to riadne kikirikanie vo vajcách. Ten start v tom downtowne. Tak to bolo ako peklo. A hlavne to, to znelo, keby si bol že o uličku ďalej, nevieš čo sa deje, tak máš pocit, že tam zo pištoli strieľajú. Kdyby si stál normálne před arénou, před krypto arénou, a to slyšíš. No ale by si myslel, že se střílí. No jasně, že se střílí, tak víš jak, ty lidi to berou normálně, bo tam se fakt střílí jakože normálně, jakože na denní bázi, ale tady to byl fakt rachot, to byl rachot. A i ty auta a ty lidi, to byla paráda. Byla to sranda, no, takže, a tyto videa jsou jako velmi populárné, věřím, všetky tyto noční jazdy, strašne veľa ľudí na nich presne dáva aj veľa lajkov na to video, aj veľa je nových subscriberov vždycky na týchto videách. Super. To znamená, že je vidieť, že sa to ľuďom páči. Je dobře. I nám sa to líbí. Jo, tak lebo je to taká... A řeknu vám, že ja ten den som nebyl vôbec nalazený. Mne sa nikdy nechce. Ale ten den, to bola pecka. To bola fakt pecka. A i, abych ti pravdu řekl, ani to Porsche nebylo zlý, ten Macan nebyl zlý. Ty vole, jako ono na tom videu to není znát, ale já vám můžu říct, že ten Macan lítá, ty vole, na to, že to je městský autíčko, tak sem do toho provozu, za mě, ty vole, to je masakr, to je svižný, to tady můžeš myškovat v tom trafiku, zaparkuješ to všude, naložíš tam, co potřebuješ, ty vole, barely. Hlavně tu, jak jsou ty rozbité cesty, všade, obrubníky a to lidé nevědí. Třeba tahle sedma krížo... to trpí. Netrpí, ta ide jak žehlička, to... ale čo chcem povedať, že tu máš veľa križovatek, napríklad ľudia nevedia, kde, vieš, sú tie prevýšenia kadejaké, vieš, a takže musíš dať stopky všade a je to také, vieš, že zrazu to tak ti prehodí a ten Macan tým, že je trošku dvihnutý, nie je to plnohodnotné veľké SUV, ale nemusíš si nad tým hlavu lámať. Česne. Či parkuješ, či nejaký obrubník chytíš niekde, či proste je nejaká preliečina niekde, proste fakt, že neriešiš. Sadneš, skočíš, ideš. Super auto. Já bych bral i tu nejslabší verzi, co si měl tyto první. Štvorválec tě, že dobrý. To je paráda, nic to nežere, furt jezdíš, máš stylový autíčko do města, parádička. Na trénink, do krámu, domů, za nějakou frajerkou, na pláž, masakr. No ale jen potom, jak tam trebalo robit nějaké drifty, tak tam už jsme no, nemohli. Ale například, teraz ti zase povím něco, X3M, keby jsme byli nějaké M-ko, je X3 novej, tá, ktorá by mala aj tú úpravu, že sa vie zadokolka zapnúť, tak s ňou by sme sa aj odviezli štyria. A i bys to dal? Má to 500 koní, čiže aj s tým, akože lietaš, jak s tým Macanom, a ešte, keď aj taký nejaký onen, zdigneš zadokolku a môžeš to tam začať posielať. Ty vada, kamo, to by chcel. Ale že, vieš, aké je to ako multifunkčné auto. Myslíš si, že i tá X5 by to dala? Ak si ju zapneš do zadného pohonu, tak jasné. Ty od výroby, počkej, oni majú len štvorkolky, ale ten pohon... Aha, MPCS. CSM5, ináč prešlo okolo Cobra zatiaľ, CSM5. Čo chcem povedať, že tie X-drivey sú rovnaké v M5-ke, presne aj takéto CS-ke za 200 000, alebo M3-ka, všetko tie X-drivey sú rovnaké.
Čiže ty to len ako keby flashneš OBDčko. Počkej, tvoje. A môžeš to presne prepnúť aj v X5, X3. To je len software. To je ten istý pohon, tam nie je nič iné. A jak to pak prepneš? Pořád cez to OBD? Tu menu normálne. Ideš na Drive 4 VD a sa ti tam len ďalšia ikona pridá, že 2 VD. Ako... Toto by udalo. No? Je paráda. A ja som myslel, že už to majú akoby nastavený takhle, že to môžeš dělat obýrobe. M3, M5 to majú. Ale X5M a X3M to nemajú, lebo sú SUVčka. Okay. Ale je to, vieš, ako, vieš to tam len flashnúť si a si to tam pridať. Okay. Takže to len vrem, že na margo toho, že potom zrazu máš aj SUV, aj sa s tým dá driftovať, aj to má výkon. Rozmýšľal som nad, ako fakt ti poviem na rovinu, že aj X3M-ko a teraz, jak tu na tej X5-ke som jazdil, tá je zase v šope, lebo hneď po videu sa na nej zadné sklo rozbilo, bezďak na križovatke. Tresol normálne s nejakou kokotinou po zadku a rozbil zadné okno. Kamaráde, tak bych ho naložil do kufru a zmrte. No a čo sa týka toho ukradnutého Porsche, to video si videl, aký si mal z toho pocit? Kámo, ja som nevieril. Když sme sa spolu... Tak ty víš, že som ti volal, no. Tak som nevieril, že to máš na kamere. Ja som slyšel ten príbeh a normálne som nechápal, že se zrovna jemu něco takového mohlo stát. A ne první slovo bylo, jestli to má na kameru. A on jo. Říkám, tyvo, tak to musím vidět. Tak už jsem se přestal ptát a čekal jsem už pak jenom na to video, co z toho vyleze a musím říct, že to je. A jako tady... Má 260 tisíc vidění to video. To je mas, a protože to je story jako blázen, tyvo, jako to, komu se podaří jít koupit auto a narazit na takového špekulanta, co prostě prodává čorku. A ještě tyhle na takový vyflusaný vylepink slib. No mně se to stalo už párkrát předtím. Já vím, já si to pamatuju. Ale tím, že už se mi to viackrát stalo, tak som stále potom rozmýšľal, čo jak ďalej a každý ten ďalší raz som už trošku inak sa správal, no a teraz už som hneď aj začal rozmýšľať kameru, musím to natočiť, jo. Lebo som chcel proste to ukázať aj ľuďom, že jak to môže... A hlavne tých aut, co tobie prošlo rukama. Čo bolo ale prekvapenie, ten policajt, lebo toto bolo niečo, čo som absolútne nečakal. Kámo, to bylo nejvíc. No. To bylo nejvíc, hlavne, že on tam přijel, no, ale, a začal si ti ptát, no, na to. Lenže, vieš, tam išlo o to, že keby ja som hneď odišiel. Lebo on neprišiel hneď. My sme tam sedeli ešte asi 10 minút a som niečo s Karin kecal, jej vysvetloval čo a jak. A ten policajt vlastne z druhého auta, ak videl, že ja v telefóne niečo ťukám a kecam s Karin, tak on si v hlave asi myslel, oni chcú to auto kúpiť asi. Tak za to prišiel akože nás varovať, že vieš čo, ja musím ísť im povedať, že proste neberte to auto, lebo je to odzik. A ináč myslím, že ešte doteraz ten inzerát je tam nahodený, takže... Ne, to asi ne. Je. Lebo viem, že predtým vždy to vymazali, čiže toho typka určite zobrali. Takže to nemal kto vymazať. Hej, lebo ho nemal kto vymazať, ten inzerát. No bol to masaker, ne, no. Prišiel tam a ty keď si sa na to díval, vieš, že ty sám nebol, aký si mal z toho pocit ako divák. Kamo, to žasneš. To nevieríš, že to je možný proste. Že takejhle, že se ti něco takového stane. Tak jako, já nejsem ten typ, který by šel koupit takovýhle auto z ulice. Já bych to neudělal. On tím, že je profík... Viděl ty stany bez děcky. Tak my to známe tady, pro nás to není nic normální. A právě proto, kdybych viděl, kde on to auto prodává, tak bych řekl, to vůbec zapomeň na to, jako. To zapomeň na to, jako. Vůbec. No víš, ale dá ti pink slip do ruky. Víš, ty keď nevíš, tak by si si nevšiml, že já jsem si tady koupil auto z ruky. Dvakrát a to bylo na samém začátku, od té doby mám samý nový auta, já tady nevěřím nikomu, prostě to tady je, to je těžký tady, to je Kalifornie, tady jako, to musíte mít ty zkušenosti tak jako on, že prostě on v tom umí chodit, ví jak na to reagovat a já prostě, jak máte zkušenost s těma lidma tady, já nevěřím tady nikomu a z ruky tady něco kupovat, to jako, to je ruleta prostě. Je to tak, ale presne preto váš kožený korešpondent je vždycky pripravený zarchivovať všetko. Tak napíšte, vy súhlasíte s Marcelom alebo nie? Čiže k tej jazde nočnej určite do budúcna, ja by som povedal zase, budeme v tom pokračovať, viac takýchto eventov točiť, len treba... Ja som radšej tiež, keď budeme to si v dvojke robiť, alebo keď viacerí, že pôjdu dve autá a niečo také, čo sa dá potom aj zapáliť. Musí to mať ten zvuk to musí mať. A auto na to sú, jenom sa to musí prispôsobiť na ten den. Musím tu C63 na tej tam dať tie downpipy a toto a V10-ku.
mám zase vyhlednout jednu krásnou M6, no. Já už mám pocit, že už si tady vykoupil všechny. Ne, těch stále je tam, víš, ale a tam má klapky a výfuk má dobře urobený, no, vyzerá tak. A má len 50 tisíc na jazdě, nevíš, strašně málo. Takže tak, no a to bude voňavka. No a k tomu videu z Porsche treba si dávať bacha. Treba si dať bacha a rovno. A treba hlavně vědět, na čo se člověk dívá, lebo... Tak jako pokud je možnost, lepší makat s lidma, který ví, a radši se to udělat, jako když už jako plánuješ... Lenže hlavně, aby som to tak povedal ještě, keď jsem se šel na to Porsche pozrieť, lebo já jsem se na to Porsche šel pozrieť s tým, že já jsem potom rozmýšlel, takto s tým, jako já jsem rozmýšlel, že by to šlo potom na Slovensko, aby jsme to tam cez Finance Partners jakože dali na predaj, že se může prefinancovat, ak by se to jako udělalo, ale... Ale Finance Partner mě překvapil, jak to funguje, že to jakože solidně, že můžeš se na to spolehnout, že to funguje, jakože super. Počuva, jak jsem teda super s tým, už vlastně odkdy jsme se prvýkrát spoznali s tým majitelom, a to je jeden z najserióznejších ľudí, akých som akože za celý život stresol. Všetko, jak rozpráva, my jak sa bavíme aj o takých veciach, že mimo akože o živote a takých, lebo však má synov, oni sú fanúšici a tak ďalej, tak strašne veľmi korektne. Všetko hovorí presne tie veci, ktoré chceš od dobrého, seriózneho partnera počuť, že aj keď sú veci, akože nie, že ja s ním mám problém, ale však aj s nejakými inými ľuďmi niečo ešte riešime a stále, aj keď tam je nejaký, že zadrhal alebo videl niečo, tak tam není nič negatívne, ale veľmi tak diplomaticky na rovinu vraví tie veci ešte predtým, vieš, že absolútne korektne tak, jak to má byť. Neviem si predstaviť lepšieho partnera. Presne, správny partner, kde sa rozhodne žiť, kúpiť nejaký auto. Takže to len toľko k ním. Fungujú len na Slovensku, to len poviem pre tých, čo to aj z Čech pozerajú, lebo väčšina z vás je v Čechách. A to myslíš, že dneska v rámci Európskej únie to není možné? On to má tak zatiaľ, lebo vlastne on, vieš, to sám ako robí. Soustředí sa jenom na ten slovenský trh. Hej, ja si myslím, že do budúcna, ak by sa dali tie aktivity rozšíriť, alebo tento servis aj do Čech by bolo skvelé, ale to ako, to je otázka budúcnosti, ešte choď rovno. Ale len aby som povedal k tomu Porsche spätne, že ak už som šiel pozrieť na ňo, tak samozrejme ja som už tak nejak v hlave ako si vravel, že keď auto je na predaj za o 100 tisíc menej, než by malo byť, tak proste... Ale vieš, ze zvedavosti bym. Nie, ale ja som akože... Ja som už čakal, že budem musieť dávať bacha, že tam niečo môže byť, lebo proste, vieš... Rozumiem. Ale zas na druhej strane LA je obrovské. Je milión krát, ja som tu dealy kúpil a tu sa môže kľudne stať, že vyskočí auto a je v poriadku, hej. Čiže ja som to síce predtým už vraval, a poviem ešte raz, ten typek to na fejkové údaje, možno aj na tú fejkovú ID, čo mne ukázal, on to zobral zo Santa Barbary za kury a oni to potom nahlásili ako kradnuté a tak ďalej, no. Ale dealy, no, zobral to niekde tu stade, vieš, 5 minút, to je Karinasie. Poď, že sme tu. Nech ide von. No. Tady. Zobral to. Tu, stoj. Ja už som tady pred barákem. On to zobral a potom to tu o dve hodiny od Santa Barbary, vieš, to predáva hneď, vieš. Že to je proste, vieš, keby to zobrali niekde do Texasu, vieš, alebo niekde, ale že tu hneď, tu. Hele, musíte si taky uvedomiť, co za lidi tady žije. Tady to je multikulturní, tady to je masakr, tady... Můžete koupit auto od úplně kohokoliv z celého světa. A to právě dává tu příležitost tady těm opičákům, který prostě to zkouší horendolem. To každý něco zkouší, ne? O tom je život. A na to bych se vysrdil, takyhle věci. Je to temno, veš, tomu to prostě, takéto věci prostě se nemají robiť a celé to bylo. Hlavně on byl konina jenom, víš co? To byla konina jenom, na kterýho to bylo asi napsaný, nebo on jenom byl ten hnusák, který to měl prodat. To se mi zdalo, že byl ten předtím, jak jsem se byl na to C-čko koukat. Předtím asi mesiac, dva, víš, čo byl jsem tam v Santa Monike a tam byl starý typek, čo hneď prvé, jak přišel, tak se koukám na něho, ty vole, však to je... Toto vôbec není majiteľ AMGčka. Starý sivý typek, zuby mu chýbali. To nepasuje k nemu. Ale mal AMG bundu novú. Funglovka, to si videl, že aké by z Mercedesu z dealershipu AMG bunda. Čiže tak, a on určite bol akože konina, hej, že to mu len povedali proste pre to auto. Ale ti poviem tak, tamto auto ani neviem doteraz, čo bolo. Lebo to podľa mňa nebolo zo žiadneho dealershipu.
A potom ešte to auto bolo párkrát postnuté na Craigslisti a ja si myslím, že potom ho aj niekto kúpil, akože ho predali. A zase tam, jaký bol ten pôvodný majiteľ, či tu vôbec bol, vieš, či deportovali niekoho a potom, vieš, auto chceli predať, alebo čo sa stalo, to je ťažko povedať. Ale dejú sa tu kadejaké veci. A... Kámo, ja žasnú na teba príbehom. To ti hlava nebere, to nemôžeš zažiť nikde inde, jenom tady. To sú takový masakry, že to normálně nechápeš. I ty lidi, to jdeš do fitka, to jdeš tam, to jdeš do pitomýho krámu, to prostě to ti hlava nebere. GTA. A bezďáci, co tady předvádí lidi, to si neumíte ani představit. To je show pokaždý, když vyjedeš do Hollywoodu. Pokaždý. To je masakr. Je to také, no. Ale Kalifornie je krásná. Krásná, to tady miluji. Jedno z nejhezčích míst v Americe. Takže tak, nechceme to končiť na nejakej negatívnej nôte. Přesne tak. Vždycky lebo pozitívne. Lebo ideme točiť klip pre Karin, ale toľko to taký... Taká je vyvoňaná. Jo, Karinka je vyvoňaná, už tu ide. Má to ide dať do kufra? Chodí s tým pomôcť. S čím? Však to tam jenom zigná, vieme. Marcel není vôbec gentleman. Treba ti pomôcť? Karin bude vzadu, jak prezident. Však je. A kam trčíme Malibu? No, hej. Takže... Čo robí? Jej. Bez auta ešte podačo. Tak sa posuň tam. No takže tak, toľko. Tak napíšte vy, čo si o tom myslíte. Ešte poviem jednu vec, že idem zavesiť naše voňavé kocky. Tieto tu, musím povedať, že sa veľmi dobre predávali minulý mesiac. A ona má chalku. Jakú chalku? Má niečo na jedlo, a však to sú len proteínové nejaké one. No, prdítka. Posun to. Serus. No, čau, superstar. Pozdrav všetkých. Ideme točiť Karin klip. Aká je krásna Karinka dneska. Ďakujem, Marcel. Aj praskne čočka na foťáku. Takže frčíme Malibu, jo? Hej. Zuma Beach. Zuma Beach. Ja som říkal, že pecka, chalka už je na ceste. Ideme. No dobre, takže ja tu ukončím toto, tento malý talk. Takže toľko to k nočnej jazde. Je to skvelé, veľmi obľúbené vaše videá, takže dajte sledovať tento kanál aj teraz z tohoto videjka, ak sa vám tento content a tieto jazdy a všetko páči, takisto napíšte, čo si vymyslíte, čo by sme mali do budúcna v tých nočných jazdách zmeniť, respektíve pridať niečo. Napovedzte aj, čo si myslíte ešte raz o tom ukradnutom Porsche, či sme sa k tomu vyjadrili správne, nejaké vaše postrehy. A tí, ktorí ste tie videá nevideli, tak ukradnuté Porsche si môžete pozrieť tuto vedľa. No a nočné jazdy tu a tu a tam. A tam. Pozrite, nejak ma stiaha tam cez ono. To je taká križovatka. No je koko. To je strašné. Minule, včera do mne jeden skoro narazil. A jak sa ti jazdí s autom? Dobre, sedma, žehlička. Ja som šofér a nejsem závodník, ale ja som šofér a si to užívam. No musíme Marcela dať do niečoho hlučnejšieho. Takže toľko k tomuto malému update videu. No a v tom ďalšom uvidíme, ako dopadne točenie tohoto klipu pre Karinku. Tak ideme do Malibu, napíšte všetko v komente, choďte skontrolovať linky v popise. Instagram, keď chcete vidieť Karinkin klip, tak jej choďte dať follow na Insta. Minsta. Vidíme sa v ďalšom videu. Tak zatím.